Teprv oživiť sladolede, zmrzline, nanuke, všetko chute, život ide. Teprv oživiť, tebe učiť vždycky prvá pomoc. Dneska budeme povedať niečo ako posledná pomoc. Ništo vácej te nemôžeš dať, keď dáš nadej. Je to takoj nepríjemná záležitosť leukemia. I tamo je častokrát posledná nadej transplantácia kostnej drene. Lenže kostná dren to ti nekúpiš zelovo z drogerie a nevyrobiš delničke, to len ľudia môžu tebe dať. Ty musíš nájsť darca i to musí pasovať. Preto má každá krajina národný register darcov kostnej drene. Nemecko má, Maďari majú, Češke majú, Poliaci majú. I Slovensko má národný register darcov i malo ľudí. Slováci nechcú pomáhať. Čo by na toto povedať Štúr? No čo by som ja na to povedal? To Štúr. René Štúr. René darca drene. René, čo ľudia povedať, keď mať pomôcť? Čo ja budem pomáhať? Ja môžem každého opluť. No, i to potrebujeme. Tu máš skmavke, ideš, napluješ, flusaj. Raz, dva, tri, po flusom flus. Ty keď zachrániš jeden život, zachrániš celý svet, celý vesmír. Urán, Neptún, Pluto, vy Pluto do Pluto. Dobre, to dobro. Ha, najlepšo. I slinke idú do Národnej registra darcov kostnej drene, i kto potrebuje, volá René darca drene, i keď on povie, no? No. To hotovo, to najlepšo. Všetko? To všetko, to dobro. Ty ništo neboj, tebe nikto nebude trhať chrbtice z tela, rezať kosti. Ty videl blboj filme, što ti kukaš, što ti žiješ. Tamo je dva normálne spôsobe darovania. Prvý spôsob, pekne ako keď daruješ krv, oni odfiltrujú što potrebujú. I druhý? Druhý spôsob je, tebe zoberú spanvová kost, kost na dren. Ale ty ništo neboj, teba uspia. I tebe pekne zoberú spanvová kost, kost na dren, špík. Do you speak English? Ty znaš, to dobro, ništo problema. Ti ništo ne boj, to maloj decko zvladne, maloj decko zvladne, ke dava kost na dren pre surodenca. Ale ne každo ima surodenca, ale každo ste žit. Preto register, lebo tamo jest nadej. Ti ideš na dobrakodkosti.sk i tamo všetko najdeš, všetko dočitaš. Nie je to nič ťažké, je to oplutí. I to sa oplutí.